je prázdno, len tichá spomienka. Nechával som si ho na neskôr. Posledný kúsok mesa a už len domnienka, kto spôsobil mi srdca bol. To meso bolo moje, len moje, ja prisahám. Ten posledný kúsok som zjesť už nevládal. Kto mi ho vzal, viem, neprizná sa sám. Prečo som dopustil, že niekto iný si ho dal? Videl som len chvost, komu patril, nie je isté. Keď ide o meso, nikomu neverím. Tajomný zlodej nechal len misky čisté. Komu tak chutilo, to si ja preverím. Ja zistím, kto to bol, spoznám môj hnev. V žalúdku sa mi zas veľký hlad ozýva. Nie som už mačiatko, byť sa viem ako lev. Veď meso v miskách každý deň nebýva. Každý deň nebýva. Možno raz odpustím tomu, čo hladný bol. Blíži sa večerná krmenia hodina. Už to tu rozváňa, misiek je plný stôl. Všetci sme jedna mačacia rodina.